Zvedavosť, disciplína a sloboda myslenia je zvyčajne to, čo ma vedie v tvorbe. Snažím sa hľadať rovnováhu medzi tým, čo cítim a tým, čo vedome formujem. Dôležitý je pre mňa samotný proces. Čas, keď veci vznikajú, menia sa a postupne si hľadajú svoj tvar. Veľký vplyv na mňa majú priestory a predmety, ktoré ma obklopujú. Všímam si ich detaily, materiály, stopy používania. Architektúra aj obyčajné veci v sebe nesú ticho a pamäť a práve tieto vrstvy sa prirodzene objavujú aj v mojej tvorbe. Inšpiráciu čerpám z architektúry, krajiny a štruktúr prostredia, ale aj z histórie a vrstiev času, ktoré sa v nich ukladajú. Zaujíma ma, ako priestor formuje telo a ako odev dokáže tento vzťah sprostredkovať. Rovnako pracujem s funkčnosťou. Odev nevnímam ako objekt na hranici medzi používaním, ale aj výpovedou, kde sa jeho pôvodný účel môže posúvať a redefinovať. Pracujem s textilom a odevom ako s niečím veľkým blízkym telu. Zaujíma ma, ako môže materiál niesť stopu dotyku, času a pohybu. Vychádzam z funkcie odevu, ale postupne ju posúvam medzi tým, čo sa dá nosiť a tým, čo už funguje skôr ako objekt. Odev pre mňa nie je len vec, ale priestor, ktorý telo obklopuje a chráni. Vo svojej tvorbe prevažne pracujem s textilom ako nositeľom významu. Materiál skúmam prostredníctvom dotyku vrstiev a transformácie, pričom každý zásah doň vnímam ako formu myslenia. Odevy a textilné objekty vznikajú postupne ako proces, v ktorom sa prelína remeslo, experiment a osobná skúsenosť. Často vychádzam z tradičných techník, ktoré prepájam so súčasným autorským prístupom.